ako si imunitu vylepšovať, čím v tomto jesennom období. Andrejka spolu s pani Zorkou sú už pripravené. Nech sa páči, dámy. Veľmi pekne ďakujeme, Zorka Konde, vítaj v Dámskom klube. Ďakujem pekne, dobrý deň. Budeme posilňovať a ty si pre nás pripravila zopár naozaj praktických a užitočných rád, ako posilňovať imunitu u detí počas tohto obdobia. Teda bude to akási forma aj prevencie. Ako predchádzať rôznym ochoreniam? Áno, myslím, že je teraz najvyšší čas, ako tú imunitu budovať. Ono by sa mala imunita budovať vlastne počas celého roka, ale ja som pripravila znova zopár receptov, ktoré sú pre deti veľmi vhodné. A dokonca by som začala hneď aj takými slivkami, ktoré práve v tomto období ešte stále rastú, doznievajú a môžeme ich samozrejme konzumovať aj čerstvé, ale keď už nebudú, tak by som treba zradila rodičom, aby takéto slivky aj nasušili a môžu si vytvoriť aj nejakú takú aktivitu, že ako pripraviť sušené slivky, pretože každý nemusí mať doma povedzme sušičku, ale môžeme si to jednoducho vyrobiť. A ja som to aj pripravila na ukážku, keď máme povedzme nejaký rám z obrazu starý, ktorý nepotrebujeme, alebo môže to byť aj stará sieťka na oknách, ktorá nám už neslúži a máme obraz, máme rám, ale kvôli menším veličinám, hej, som tu zobrala ako rám z obrazu a jednoducho si takúto sieťku nastriháme a môžeme nejakými malými klinčekmi, pripínačkami urobiť. A tuto aj na ukážku to mám takto urobené, že sme spojili dva rámiky, aby vlastne tie slivky potom dýchali a nainštalovali sme, hej, alebo pripevnili túto sieťku a môžeme dávať slivky. Veľmi dôležité je, aby sme tie slivky ukladali tou dužinou smerom hore, pretože inak by sa nám tie slivky nevysušili. A samozrejme, že keďže je to trošku vyššie od toho stola, tak tie slivky budú môcť aj sa dobre vysušiť a budú môcť, jak sa povie, že dýchať, aby nám zo spodu nesplesnívali. A ešte raz sme si vyrobili takéto dva spojené rámiky, ktorými to prikryjeme, aby sme zabránili nejakým muškám alebo akémukoľvek hmyzu, aby na to sadal. Takže takto si môžeme vysúčiť slivky na zimu a vlastne v zime nedávať deťom nejaké sladkosti, ale tie slivky sú jednak sladké, sú plné vitamínu B, napríklad samozrejme aj vitamín A, vitamín C, všetky látky a pôsobia vlastne aj protistresovo. Čiže deti mávajú takisto ako dospelí aj stres zo školy, z učenia, zo všetkého, čo ich obklopuje. Takže pôsobia aj protistresovo, zvyšujú samozrejme imunitu, pôsobia na zdravie tráviaceho traktu, aj na zdravie čriev svojimi obsahovými látkami. Takže slivky, či už čerstvé, alebo keď nebudú čerstvé, tak takáto sušená alternatíva je veľmi vhodná, povedzme, aj na 10, keď deti chodia do školy. A tá dávka? Zahrsť alebo zo pár kúskov? Tuto určite zahrsť viac ako zo pár kúskov, pretože týmto nič nepokazíme. Namiesto toho, keď deti budú siahať po všelijakých iných sladkostiach nevhodných, ktoré obsahujú iba samý cukor a prípadne len bielu múku. Takže slivky sú veľmi vhodné a koniec koncov slivky sa používajú, už aj staré mamy to používali ako také antihelmetikum. To znamená, že vlastne takým prírodným spôsobom, jemnou cestou vlastne sa dajú zbaviť čreva parazitov. Hej, ako ale pravidelne ich teda konzumovať. Pravidelne konzumovať. Áno, ale vždy je to lepšie ako niečo sladké. Potom by som napríklad chcela povedať, že obdobným spôsobom môžeme vysušiť aj jablčka na takomto doma pripravenom sušidle. A keď už chceme dať aj čerstvé ovocie deťom na 10, vždy je lepšie, keď pripravíme takto do krabičky, povedzme to jablčko, alebo či je to hruška, aspoň nakrájané, lebo veľakrát sa stane, že dieťa donese v taške jablko celé, keď je nie nakrájané, že sa mu nechce hrísť do toho a podobne. A zase namiesto nejakej sladkosti, pokiaľ pridáme k tomuto jablčku aj zahrsť, povedzme, orechov, akýchkoľvek orechov, či to budú už vlášské alebo akékoľvek budeme mať, tak 10 bude naozaj plnohodnotná a deti budú správne vyživené a podporíme aj ich imunitu. Skvelé.
Takže čím podporíme imunitu, povedzme tými orechami alebo aj semiačkami, ktoré môžeme dať deťom na konzumáciu, môžu to byť akékoľvek, či sú to tekvicové semiačka, zasa ľanové a podobne, tak je to spôsobené tým, že vlastne oni obsahujú omega-3 mastné kyseliny a tieto kyseliny si my nevieme sami vyrábať. Telo si ich nevie vyrobiť jednoducho a preto ich musíme telu dodávať. Čiže v podobe semiačok, orechov, prípadne aj konzumovať často ryby. Mali by sme zaradiť do svojho jedálnička aj konzumáciu ryb. A či už je to losos, makrela, sleď, alebo koniec koncov aj sardinky. Takže aby sme mali omega-3 mastné kyseliny, pretože pôsobia takisto na imunitu. Omega mastné kyseliny majú schopnosť eliminovať látky, ktoré inhibujú zápaly, ako zamedzia rastu látkam, aby sme nemali nejaké zápaly v tele, zápaly na slizniciach. Takisto podporujú činnosť mozgu, pretože tie deti by mali v škole aj trošku rozmýšľať a všetko toto robia tie omega-3 mastné kyseliny. Takže sme si povedali o slivkách, o jablčkách, o orieškoch, čo všetko treba konzumovať. A dostávame sa k tomu, že ešte stále je sezóna, kedy môžeme zbierať šípky, tam máme naozaj ešte hodne času, potom takisto aj aróniu, tá sa dá dopestovať aj v našich zemepisných šírkach a podmienkach a takisto aj fantastický rakitník. No a šípky je dobré, keď prejdú aspoň prvým razom, budú aj sladšie, aj chutnejšie a môžeme ich jednoducho nakrájať, nemusíme si s tým robiť veľa starostí z obidvoch strán, keď odstránime stopky alebo to okvetie a nakrájame na takéto drobnejšie kúsočky. Ja ich mám tu už pripravené v tejto malej fľašičke. Tak máme ich pripravené na zimu a môžeme si urobiť buď čaj, že jednu čajovú lyžičku zalejeme 4 litrom vody a necháme vyluhovať aspoň 15 minút a potom predsedíme, aby nám nevadili tie jadierka a také chlpky, čo tam sú. Respektíve môžeme si urobiť aj nálev za studena, aby sme nezbavili šípky toho zdravého vitamínu C, že zalejeme za lyžičku, znova čajovú lyžičku, takto čerstvo nakrájaných šípok večer. A necháme to vyluhovať až do rána. A ráno môžeme vypiť aj, povedzme, či už nehovorím, že úplne studený, ale pri izbovej teplote, alebo ho môžeme maličko ohriať, aby sme nezničili ten vitamín C. A máme zaručenú dávku vitamínu C na celý deň. Takže to sú šípky. Potom tu máme aróniu, ktorá sa dá nazbierať. Hej. Samozrejme, že kto nemá možnosť si nazbierať alebo zakúpiť takúto aróniu, kúpiť aj takúto šťavu už hotovú z arónie. No ale to a piť v štamprlíkoch? V štamprlíkoch, áno. Práve... A zriediť to s vodou, alebo len takúto čistú šťavu? Ako komu chutí. Podľa toho je... A u detí? Ako je, aj u detí stačí. Táto malá fľaštička má obsah 0,5 deci. Čiže preto som to aj názorovo, ukážkovo dala, že stačí málo, netreba piť toho veľa. Kto to môže vypiť takéto nezriedené a najlepšie ráno, pretože to aj uzatvorí póry. Takže nevnikne do nás chlad, ako sa hovorí. Čiže nalačno? Alebo po raňajkách? Najlepšie nalačno. Najlepšie nalačno. A buď to môžeme vypiť takto, alebo zriediť a urobiť si z toho takú šťavu, malinovku zriedenú. Je to trpké, na to treba upozorniť? Je to trpké. Aj dieťa asi áno. Skôr, aby to očakávalo? Áno, ale zase tá trpkosť má takisto svoj význam, že to ovocie jednoducho trpké je, ale my si tu povieme aj recepty na šťavu z arónie a tiež na šťavu z rakitníka. Aby sa nám ľahšie počítalo alebo pracovalo, pokiaľ umieme, vysušíme 1 kg plodov, či už arónie alebo rakitníka, môžeme zaliať 1 až 1,5 litrom prevarenej vody, ale už vychladenej v nejakej nádobe, v hrnci. Trošku to pomačkáme. Na ten 1 liter alebo 1,5 litra vody ešte pridáme kyselinu citrónovú, 40 deka. Necháme 2 dní luhovať na chladnom, tmavom mieste, prípadne v chladničke. Potom pomačkáme, predsedíme, pridáme ešte 1 k 1 cukru
a nalejeme do fliaž, udržiavame v chladničke a konzumujeme. Super, máme super domácu šťavu. Zorka, na záver ťa v stručnosti poprosím ešte také rady, ktoré by si rozhodne spomenula. No, čo patrí k zlepšeniu imunity a udržaniu dobrej imunity u detí, patrí samozrejme ten pitný režim, ale to myslím, že sme si tu povedali, stravovací režim. Potom patrí aj spánok dostatočný, pretože tá spánková hygiena je u detí veľmi nedobrá. Ja to vidím vonku, keď som, alebo v autobuse deti mávajú veľké kruhy pod očami. Deti od povedzme 6 do 13 rokov by mali spávať 9 až 11 hodín. Deti od 14 do 17, sú to stále deti vo vývoji, by mali spávať už 8 až 10 hodín. No a samozrejme k tomu patrí aj pravidelný pohyb. Nie len stále cvičiť naše palce obidva, ale takisto aj hýbať sa vonku na čerstvom vzduchu, hľadiť na všetko zelené a imunita bude dobrá, ale treba ju budovať počas celého roka. Zorka, veľmi pekne ďakujeme za všetky rady aj za názorné ukážky. Všetko dobré a tešíme sa na teba na budúce. V tejto chvíli bez pohybu, ale slovom posúvame našu reláciu ďalej k ďalšej téme. Ivetka, nech sa páči.